Tento typ zvončeka sa väčšinou používa, že omša sa už začína. To je na úvod obradu vždy, toto. Potom tento zvuk poznáš vtedy, keď dajme tomu, že Příští stanice Malostranská. Tak. Potom kde je tento zvuk ešte? Už ti odzvonilo. A potom je, že Hamburger 408. Aha, počkaj. Marian zistil, ako sa dá hrať na tom. A na všetko sa dá hrať aj na zvon. Len môj kolega nesmie byť taký náruživý. Ho, ho, ho. Super. Ho, ho. Krásne sme to zahrali. Jasné, že to je nová skladba, volá sa, že Nacengaj sa so mnou. Nacengaj sa so mnou. Dievča modro, okay.